Čauko, sme tu späť u Chameleona. Máme nájsť... No, vchod do tejto stanice vlakovej. Musíme sa tam nejak dostať. Idem hore. Nikto nás nevidí. Všichni sú hlúpi. Pavec si lahni. Neviem, či už sa tu potrebné plaziť, ale tak pre istotu radšej sa poplazím kus. Ako potom dovať. Hej, hej, čum na mne, čum na mne, ja som hezký. Sejpnem. Sem mohu, lebo tam ten týpek jeden je tam. Musím ho pekne obísť. Tenhle neštve. Dohul, kámo, dohul. F5. Okej. Vôľu tu cíku. Ja viem, že. Tak sa mi to líbí. Sem tam.
blbý civilové. Mne to nebyť štve. Civilové sa mne vždycky všimnul. Si mňa nevšim. Ja som skoro neviditeľný. Nikto mňa nevidí. Všetci sú hluchí, slepí, blbí. Odrovnať. Pohoď. Dobře, nejdeš. Směrem pohoď. Jdem lokomotivou. Nikdo netuší, nikdo nevidí. Všechny jsou slepí, hluchý, blbí. Oh jej. To je součást plánu. Se dávam bach. Jen tak jednoduše tam proběhnout. Hezle, nech se otočí, hezle. Ten si mi všim. Otoce už. Jdi. Dobře. Plazíme, plazíme, la la la, la la la. Vekery, hajzel si mne všim zase. Tam má ten hajzel, čo si tam... Všetko som to sejval. Tam napravo, čo je hajzel si mne všim. Musím dostať tuhle za lokomotívou a pak až pôjdu. Až ten bastard odejde. Som ho musel neskoro vidieť. On musí ísť naspäť. Je ten bastard. Tak, to sa už nedá ďalej.
Takéto svinstvo. Budu musieť... Jo. Pohaňu, tady to sa nedá. Jo. Už sem tam. Sem tam, oh yeah. Si byla úspěšná. OK. Takže tohle je konec týhle party. Já se těším u party ve vlaku. Nazdar. Nazdar, jsme tu u Moldávie vlak. Tak se natočím, jaká je to super parba.